Písal sa 4. jún 1982, kedy sa fanúšici so zmiešanými pocitmi po prvom filme vrhli do kín a dostali absolútny masterpiece v podobe Star Trek 2 Kánov hnev. Inak zdravičko, vítam pri novom RZ na druhu a asi už z úvodných vied je poznať môj vzťah k tomuto filmu. Je to perfektná zmes akcie, diplomacie, kérka a aby som vám to predstavil, za príbehom filmu stoja Harve Bennett a Jack B. Sowards do skriptu, ktorý si potom sám aj zrežíroval, to previedol Nicholas Meyer a o produkciu sa postaral Robert Salin. Ak by vás to zajímalo, tak príbeh sa odohráva v roku 2285 kanonicky v Star Treku a po týchto nejakých úvodných informáciách si myslím, že je čas rozobrať si pekne ten film. Na začiatku je prvýkrát, čo môžeme konečne pozorovať niekoho pri Kobayashi Maru, to je test kapitánstva, ktorý navrhol sám. Je tu neuveriteľne sofistikovaná simulácia, ktorá preverí kapitánske vlastnosti v jednotlivcoch tým, že ich pohodí do absolútne bezvýchodiskovej situácie, ktorá proste nemá šancu na nejaký úspech a Savick si viedla vlastne celkom dobre podľa mňa. Potom dostáva James Kirk tú najhoršiu správu, má narodeniny. Happy birthday, Jim. Thanks. Trošku mu oči otvorí aj Bones alebo Kostra a áno, uhadli ste to správne, Bones som si len tak nevymyslel, to za mňa spravili českí dabéri. Tu sa nám rozbieha príbeh, kde narážame na projekt Genesis a posadku lodi, na ktorej je aj Čechov a išli na Ceti Alpha 6, kde preskúmavajú akési signály z povrchu, aby mohla začať terraformácia. Avšak Čechov veľmi rýchlo zistí, o čo ide a tu prichádza na scénu Khan. I never forget a face. Mr. Chekhov. A tak môže začať veľmi osobná bitka medzi Kirkom a Khanom. Je čas dokončiť ten príbeh ešte z úplne prvej série seriálu Vesmírne semeno. What you see is all that remains of the ship's company and crew of the Botany Bay, marooned here 15 years ago by Captain James T. Kirk. Never told you how the Enterprise picked up the Botany Bay, lost in space, myself and the ship's company in cryogenic freeze. I've never even met Admiral Kirk. Admiral. Never told you how Admiral Kirk sent 70 of us into exile on this barren sand heap with only the contents of these cargo bays. In Ceti Alpha 5 there was life. A fair chance. This is Ceti Alpha 5! Ceti Alpha 6 exploded 6 months after we were left here. The shock shifted the orbit of this planet and everything was laid waste. Admiral Kirk never bothered to check on our progress. What do you think? They killed 20 of my people, including my beloved wife. Takže najskôr si Khan získa nejakú tú loď s tými augmentami a potom má plány, ako získať pozornosť admirála. My poďme teda odbočiť rovno k našemu admirálovi Kirkovi, ktorý ide práve na inšpekciu Enterprise a áno, opäť tu sú relatívne zdĺhavé zábery na Enterprise, avšak o dosť kratšie ako minulý film, takže poučenie je naozaj znateľné. Ako posádka je tam skrátka a banda nováčikov, myslím, že inšpekcia sa pri takom zložení naozaj zabaví a samozrejme by som nemal opomenúť aj návrat našeho chlapáka v skafandri, ten sa nám tu tiež trošku myhne a samozrejme Khan medzi tým začína svoju hru a cez Čechova, ktorého Khan ovláda cez nejakého červa na tej planete Ceti Alpha 5, vyburcuje terafirmátorov, aby sa spojili s Kirkom, čo aj urobia a tak sa admirál zastaví u nich. Očividne Khan má nejaké plány s projektom Genesis, ktorý práve slúži na terraformáciu planét, na nejaké obyvateľné, ale milujem tie reakcie na správu, že flotila proste chce prebrať ich projekt, to sú proste chudáci vedci, keď má zakročiť vláda alebo vojaci ako vždy. Carol je zároveň veľmi dobrá postava, to sa mi páči, je taká celkom múdra, šikovná, ako naozaj celkom rozhodná, nekonfliktná, proste postava, ktorá sa veľmi akože hodí do toho filmu. Tu má tiež taký jeden moment, ktorý vlastne tak trochu prezradza záver filmu a je to aj veľmi pekná scéna, ktorá má proste svojho ducha. Logic clearly dictates that the needs of the many outweigh the needs of the few.
Ale aj Khan je veľmi dobre napísaná postava a tak by som vám tu rád dal nejaké kusy dialogov práve týchto dvoch ústredných postav z jedného z ich stretnutí, teda Kirka a Khana. Khan, you bloodsucker. You're gonna have to do your own dirty work now. Do you hear me? Do you? Kirk, you're still alive, my old friend. You've managed to kill just about everyone else, but like a poor marksman, you keep missing the target. Perhaps I no longer need to try, Admiral. You are going to kill me, Khan. You're going to have to come down here. You're going to have to come down here. I've done far worse than kill you. I've hurt you. And I wish to go on hurting you. I shall leave you as you left me, as you left her. Marooned for all eternity in the center of a dead planet. Buried alive. Buried alive. Celý konflikt je naozaj dosť komplikovaný, ale vlastne relatívne dobre premyslený. Je tam taktiež hneď niekoľko naozaj skvelých scén a áno, trošku to zbehávam rýchlo, ale sami asi viete, že o dobrom moc dobre rozprávať neviem. Čo vám ale viem povedať je, že nikto nečakal, že tento film bude vlastne prvým v takej trilógii. A áno, aj mňa, ako vás dojala smrť. Just logical. The needs of the many outweigh The needs of the few. or the one. I never took the Kobayashi Maru test until now. What do you think of my solution? I have been and always shall be your friend. Live long and prosper. Je to veľmi smutná scéna, kde sledovať umierať postavu, ktorú poznáte už nejaký ten čas, vie vyvolať emócie a často dosť silné, čo je vlastne taký krásny paradox, že áno, pretože vieme, čo sa bude diať ďalej. Každopádne Genesis projekt sa ale aj cez všetky tie nezdary vydaril a tak vlastne končí tento film takým krásnym posolstvom, že vlastne vznikol nový život na smrti niekoho a je to veľmi pekné. Ako by povedal televízny narratív, pokračovanie na budúce. Navyše celá linka s Davidom, Kirkovým synom, bola vážne dobre rozplánovaná behom toho filmu a prekreslila obe postavy. Dostala ich tam, kde ešte Kirk nikdy nebol. I was wrong about you, and I'm sorry. And also, I'm proud, very proud to be your son. Pekne v kruhu jeho rodiny. Bol to predsa len perfektný film, je tam fakt obrovská zmena po všetkých stránkach od prvého filmu. Kostýmy sú nádherné, scenár je skvelý, postavy sa chovajú tak, ako by sa mali, je to proste radosť sa na to pozerať. Odporúčam jeden YouTube kanál, robí paródie Star Trekoidné a tak a väčšinou nejaké songy a jeden zo songov sa venuje prakticky tomuto filmu a je to celkom banger, ja vám to pustím chvíličku. A little touch of Genesis, say goodbye. A little bit of bearing you alive. Každopádne narazil som na Star Trek úplne náhodou a je to fakt pecka, ak ste Star Trek fanúšici. Odporúčam ten kanál pozerať hlavne vtedy, keď už máte prebehnutý celý ten Star Trek vesmír, pretože často sú tam nejaké spoilery z rôznych seriálov, takže odporúčam len na vaše riziko. Každopádne, ak sa mám vrátiť k tomuto filmu, tak tempo toho filmu je naozaj správne vyvážené, správne akčné, správne smutné, správne zábavné, správne logické. Logical. Proste jednoducho je to fakt jeden z najlepších filmov v celom tomto Star Trek vesmíre, ak nie aj najlepší, podľa mňa možno aj samotný režisér vyhral aj cenu za najlepšieho režiséra za rok 1983, no a William Shatner za rovnaký rok neprekvapivo podľa mňa vyhral za jeho výkony cenu za najlepšieho herca v hlavnej roli. No a to by bolo asi teda všetko odo mňa k tomuto filmu. Váš názor môžete samozrejme písať do komentárov, dúfam, že sa tešíte na už tretí film a my sa vidíme zase niekedy inokedy. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa a majte sa. Don't forget to click below to subscribe to the official Matehu YouTube channel.